Za posledné roky sa výrazne rozšírila sieť cyklotrás. Budujú sa aj v našom meste a okrese. Nové chodníky by mali pribudnúť aj do budúcna. Na ktorých úsekoch sa pracuje a ako je to s projektom cyklochodníka z Popradu smerom na Veľkú Lomnicu, si povieme viac v nasledujúcej reportáži. V mesiaci marec mohli ľudia zahlasovať za ďalšiu cyklotrasu, ktorá by sa v Poprade mohla vybudovať. V ankete vyhral úsek smerom na Veľkú Lomnicu. V akom štádiu je projekt, sme zisťovali na Mestskom úrade. Momentálne máme pripravený projekt k stavebnému povoleniu, čiže na budúci rok určite pôjdeme do ďalšej etapy už priamo výstavby cyklistického chodníka. Budovanie cyklotrás podporuje aj Prešovský samosprávny kraj. Vyzýva mesta a obce, aby využívali ponúkané programy. Výzva pre región je veľkou výzvou, ktorá slúži pre všetky okresy, pre všetky regióny nášho kraja a práve tam som motivoval starostov a primátorov tohto okresu, aby boli aktívni, aby podávali žiadosti. Konkrétne spomeniem cyklochodník Lopušná Lučivna je typickým príkladom úspešnosti tejto výzvy. Tento chodník sa bude realizovať a verím, že spríjemní a možno tak zefektívni cyklodopravu práve v tomto okrese. Boli úspešným žiadateľom o finančnú dotáciu z výzvy PSK a zároveň prešli zložitým procesom vysporiadania vlastníckych vzťahov a riešením rôznych technických podmienok. V súčasnosti majú túto legislatívu za sebou a myslím si, že cyklisti sa budú môcť budúci rok už tešiť z novej trasy a pokračovaním ďalej smerom na Štrbu. Výzva Prešovského kraja mala v tomto roku dve kolá. V podobnom režime by mala ísť aj budúci rok. Takže ľudia môžu očakávať prvé výzvy začiatkom roka, v priebehu februára alebo marca a druhá časť výzvy by mala prebehnúť tak ako tohto roku, pravdepodobne v júni. Určite budeme pripravení, aby sme mohli čerpať, keď takéto výzvy prídu. Na výjazdovom rokovaní Prešovského samosprávneho kraja v Poprade bola predstavená kostrová sieť cyklistických komunikácií, ktorá prepája hlavné okresné sídla a tiež turistické destinácie v našom kraji. Jej celkové vedenie sa už v tejto chvíli nedá zmeniť, ale stále je možné ju doplňať. Malé úseky, predovšetkým obce, ktoré sú v blízkosti, alebo teda v tesnom susedstve so samotnou kostrovou sieťou, je možné na túto sieť napojiť. Je potrebné nám poslať nejaké požiadavky a my zvážime, alebo pomôžeme im navrhnúť, ako to napojenie by mohlo vyzerať. Tieto pripomienky by bolo dobré doručiť na úrad Prešovského samosprávneho kraja do konca októbra. V tejto chvíli je otvorená výzva aj z ministerstva dopravy na podporu realizácie cyklistickej infraštruktúry. Má tam niekoľko priorít a v rámci toho je možné aj žiadať o podporu o realizáciu projektových dokumentácií pre stavebné povolenie, čo takisto môže byť pomocou pre mnohé obce, ktoré sa k týmto investíciám ešte len chystajú a tá projektová príprava takisto stojí nejaké peniaze. Výzva je otvorená do konca októbra. Poprad je pripravený. My prislúbili, že budeme pracovať na cyklochodníku Poprad Matejovce Veľký Slávkov. Tam je veľmi dobré vysporiadanie majetkové, čiže tam by nemal byť problém, aby sme čo najrychlejšie mohli aj pristúpiť k projektu na stavebné konanie. A mesto Poprad má vypracovanú projektovú dokumentáciu aj na cyklotrasu, ktorá by mohla prepojiť centrum mesta so sídliskom Juh. Na realizáciu projektu sú však rovnako potrebné peniaze, ktoré momentálne ešte nie sú v rozpočte vyčlenené. Do budúcna sa však aj s týmto projektom počíta.